Vážené Komárno, úvodom nášho listu ťa pozdravuje tvoja družobná obec Horný Výplach, ktorá ide do komunálnych volieb s jednotným heslom Slovensko Slovákom, Maďarsko Maďarom a Komárno Komárom. Ako sme sa dozvedeli, Komárno má s Komáromom veľký problém, lebo pán primátor Bašternák vraj už pred 8 rokmi slúbil, že postaví most. Konečne v júni slovo dodržal a most, teda hit, už stojí, aj keď nie nad Dunajom, ale nad Durajom. Vedie nie do Komáromu, ale do slovenského snemu. Takže pán Bašternák postavil najdlhší most hit v histórii pre jednu osobu z Komárna, čím sa zapísal do Guinnessovej knihy rekordov. Takto zároveň zvýšil turistický ruch vo vašom meste, lebo ako sme sa dopočuli, hoci k vám žiadni turisti necestujú, vy cestujete po svete veľa, za prácou. Turistický ruch sme sa rozhodli zvýšiť rovnako ako vy v Komárne stavbou zaujímavých svoch a súsoší. Slepý Norbert, ktorý videl šikmú väžu v Pize, navrhol, aby sme aj u nás v Hornom Výplachu postavili šikmú väžu z Pice. Konkrétne z Pice prosciutto, ktorá je ešte u nás populárnejšia ako vaši svätý Cyril, svätý Metod, svätý Štefan. Skrátka všetci svätí, čo stoja pri vás, u vás, okolo vás, skrátka všade za dedinou. A keďže nám našu väžu stále rozoberali bezdomovci, umiestnili sme ju po vašom vzore v kruhovom objazde. Aby sa k nej nikto nemohol dostať. Na slavnostné odhalenie chcel k nám do Horného Výplachu prísť taliansky prezident Giorgio Napolitano, ale sme ho nepustili, rovnako ako Fico k vám nepustil maďarského prezidenta Šojoma. Podľa koškara Gabriša môže prísť Napolitano s napolitánkami a Šojom so šomno-haluškami. Vážené Komárno, vraj je u vás vysoká nezamestnanosť a málo zahraničných investícií. Preto vám my, občania Horného Výplachu, odporúčame, aby ste požiadali slovenskú vládu, nech k vám premiestní stavbu megakasína, ktorú nechcú v bratislavskej Petržalke. Už sme pre vás vymysleli aj reklamný slogan. Komárno, Las Vegas východu, územie slovenskej Nevady, kde sa hrá vady nevadí. Ako hotely pre návštevníkov môžete využiť sociálne byty v mestskej časti Harčaš, lebo keď už človek všetko prehrá, tak mu je jedno, kde sa vychrápe. Ináč sme sa dozvedeli, že je u vás v Komárne všetko po starom. Dunaj stále tečie do Maďarska a peniaze tečú boh vie kde. Čiže korupcia ako všade inde. My v Hornom Výplachu vám držíme palce, aby sa po voľbách u vás všetko zmenilo k dobrému. Iba ten Dunaj nechajte radšej tiecť do Maďarska, lebo čo by sme my Slováci robili s toľkou vodou, keď aj tak pijeme borovičku. Radšej nám odtiaľto z Komárna pošlite nejaký Naďon Juhal a my vám od nás za to pošleme nejaké dobré ryby.
PS. To prasa, čo u nás ešte stále chováme, ide v hornom výplachu do komunálnych volieb s heslom: jedna lastovička jar nerobí, ale jedno prasa zakladačku áno.